tohto pána Kinčeka nemusím predstavovať, ale predstavím tu mladého začínajúceho speváka Pala Haberu. Nemýlite sa, je to on, Palo živý. Idem na Bystrické zvony teraz. Prestaň už klamať, takže Palo na svete je tvoja druhá solovka. Môžeš ju predstaviť. Môžem, volá sa Habera 2, vyjde asi 25. mája. Uh-huh. A je tam 13 pesničiek. Sme si to podelili s Julom, niektoré urobil on, niektoré ja. A tak približná polovica. Otextovali to Dano Hevier a Peter Uličný. Takže starý textársky tandem. A noví muzikanti tam hrajú zase. Okrem Martina Karvaša, ktorý hral klávesy oproti tej minulej platni, ten hral minulú platňu solovú. Uh-huh. Tentokrát tam hrá Peci Uherčík gitary. Uh-huh. Emil Frátrik bicie a Marek Minárik hrá bass, gitár. A všetci sme aranžovali, čiže aj kapela, uh-huh, aj my. Počula som, že bude taká rokovejšia, tvrdšia. No, niečo bude rokovejšie, tvrdšie, niečo bude zase jemnejšie. No, všetci sa na ňu tešíme. A teraz v ruke držím takú malú raritu a Paolo vysvetlí, prečo to je rarita. Toto je rarita, lebo je to nepredajné. To si nikto nemôže kúpiť. Ako to mám ukázať, aby to bolo tam do tej kamery? Takto na tú kameru. Čakaj, na túto. Dobre, vidíte, je tu napísané. Čo tam je napísané? No, tak to je tam napísané. A toto dostali vlastne len niektorí ľudia, ktorí to púšťajú teraz v rozhlase, v televízii, tak v televízii nie, ale na diskotékach. Nedá sa to nikde kúpiť, sú tam dve pesničky, Preč, preč a Správni chlapi vymreli. A to vám tu nechám a ostatné sa dozvedia diváci potom v niektorom z ďalších vydaní Kontaktu. No samozrejme, že aj jeden šťastlivec, divák z Kontaktu, získa tento single, a to pri uvedení Palovho najnovšieho klipu Preč, ktorý sa v týchto chvíľach strihá a vlastne zvučí, takže bohužiaľ ho dnes neuvidíme. Možno no, uvidíme, kto vie. No neviem, ak to či stihne. Sa to stihne. Asi sa to nestihne. No, ak sa to stihne, tak to bude naozaj sná premiéra v slovenskej televízii a bude to naozaj sná perlička. Svetová premiéra v slovenskej televízii. A keď je dnes, tak na budúce niekedy, no. Ja by som sa rád opýtal pána Juliusa Kinčika, že v čom spočíva práca producenta LP platne a aký má podiel vlastne to slovíčko sa na veľmi často používa, vytváranie LP platne. Áno, tak ako sa v minulosti nesmelo používať, tak o to častejšie sa používa dnes. No dnes si producentov najímajú gramofónové firmy na to, aby im doslova na kľúč urobili LP platňu. To znamená, aby ju pripravili spolu s interpretmi po tej umeleckej stránke, ale aby zároveň ju pripravili trošku aj koncepčne, aby zabezpečili tú organizačnú stránku, právnu stránku, ekonomickú stránku a proste všetko, čo s tým súvisí. Pretože tie firmy, tie sa starajú a chcú sa starať pre všetkým o to, čo potom nasleduje za tým, čiže o tú reklamu, predaj, distribúciu a tak ďalej. Producent v západných krajinách musí byť veľmi bohatý človek. Ako je to s vami? No, môžeš byť konkrétny, no? Ja nemám dôvod, aby som to tajil. Ak si niekto myslí, že na pop music sa dá v Československu nejak veľmi zbohatnúť, tak sa milí, to nejde preto, lebo Československo je malá krajina a ten trh je malý, čiže tí najlepší a najúspešnejší sa určite asi majú lepšie než povedzme bežní zamestnanci, úradníci a podobne, ale keď sa zase na druhej strane porovnáme s inými skupinami podnikateľov a proste takýchto ľudí, tak na tom až tak dobre nie sme. Jednoducho ten trh je malý, keď povedzme dnes sa dá z najlepšieho titulu, naozaj z najlepšieho titulu predať tak 120-150 tisíc nosičov, tak proste na tom sa nejak veľmi zbohatnú. Takže tí, ktorí sa chcú stať milionármi, nech radšej predávajú zeleninu. A čo má povedať taká skupina YouTube, ktorá doteraz jazdí na trabantoch? Mám tu otázku pre vás dvoch. Čo je podľa vás kritériom kvality v pop music? Pretože ešte popularita neznamená kvalitu. No filozofuj. Ja to nechám na producenta, túto odpoveď. On no, vždy tak robí, že keď dojde na takúto zložitejšiu otázku, to sa ako, to je fakt strašne ťažká otázka a nedá sa na to takto jednou vetou odpovedať. Ja si myslím, že súčasťou tej kvality je aj ohlas u toho publika. Hlavne toho, čo mu hovoríme pop music, to znamená toho takého hlavného prúdu tej populárnej hudby, ktorý je určený kvôli tomu, aby sme ľuďom prinášal určitý relax, zábavu a tak ďalej. Jednoducho, keď takýto druh populárnej hudby nemá nejakú odozvu u publika, asi naozaj im nemá čo povedať, to znamená, že nejakú tú hodnotu asi v sebe nemá.
Ale samozrejme je kopu ďalších žánrov populárnej hudbe, kde tie hodnoty sú posunuté trošku inde. Mm-hmm. Povedzme tie menšinové žánre, náročnejšie žánre. No a už by sme sa museli baviť o každom jednom zvlášť a nejak ako licitovať, kde to je to. Ja môžem len skonštatovať, že to bolo príjemné mať priazeň ľudí a zároveň dostať aj nejakú tú cenu kritiku, ako sa to podarilo týmu. Ako sa to podarilo týmu, že dostal tým cenu Melódie asi pred 2 rokmi. A tohto roku, že sme boli nominovaní v toľkých kategóriách na to Československé. A ty si dostal cenu speváka roka. To som už nechcel povedať. Tak to hovorím ja. Pálo, spevák roka 91, Zlatý Slavík 92. Zlatý Slavík 92, spolupráca s Gotom. Máš za sebou úspešnú solovku, ďalšia ide na trh. Čo ďalej? No ďalej sa budeme sústrediť teraz hlavne na tým, na tým 5, po štvorke ide 5. Možno, že to bude už tým 5-6, lebo to bude, chceme urobiť dvojalbum, že jedna platňa by bola živá a jedna platňa by bola nemŕtva, ale nová zo štúdia, že by to boli úplne nové pesničky a toto chceme na budúci rok celé spraviť. Takže fajn, a ja už tu mám jednu dôležitú správu z Ústavu pre výskum verejnej mienky. Paolo, počúvaj dobre, situácia je vážna. V posledných mesiacoch sa v mnohých československých lokalitách vyskytla haberománia, ktorá prevažne zasiahla tínedžerskú mládež od 15 rokov vyššie. Paolo, čo ty na to? Ono je to spojené s tým, tá haberománia, tímománia, že my vlastne stále robíme, stále pracujeme, a že si nedávame nejaké pauzy oddychové ako nejaké iné naše skupiny alebo speváci. A tí ľudia majú stále čo počúvať od nás a tým pádom niektorí si už myslia, že je nás dosť, ale niektorým zase samozrejme to imponuje a že tí by chceli ešte viacej ako je. Čiže asi s týmto je to spojené, ale podľa mňa to nie je žiadna haberománia, ale to je tak, ako ja chodím do roboty každý deň, tak by som to zhrnul. Júlo, takisto. A pracujete. Takže a robím. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem vám pekne, ďakujem. Dúfam, že vás to príliš nevyčerpá. Prišla správa, aj teraz práve tu vidím, že vyčerpá. Ja by som zavolal sem Filipa Renča, poď sem. Filipa, ktorého sme tu mali minulý týždeň. Nazdar. Čau, ako sa máš? Ešte vidíme od klipu. Poveď čo nové, poveď čo nové máš. Ja som prišiel divákom říct, že práve sme dodiali, ja som príbieh s klipem nejnovějším Pala Habery Preč preč. Takže klip je na svete. Dneska sme to dodělávali, teď se to přines z míchačky, takže se to zakládá do stroje, takže za 2 minutky byste to mohli vidět. Takže ja hned dám tú otázku. Kto správne odpovie na odpoveď, že kto hrá hlavnú predstaviteľku v tom klipe, podotýkam Ivana Christová, to tentokrát nie je, kto hrá hlavnú predstaviteľku, ten dostane tento single z mojej platne. Takže hádajte a my sa tešíme na klip. A tešíme sa na klip. Doufám, že už to nejde u technici. Takže púšťame, neviem, ako je to v režii. Či sa... Zatiaľ nám hrá pesnička od speváka Princa, ktorú naspieval spolu so známou herečkou Kim Basinger a je z filmu Batman.